Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto špeciálneho prvého videa z hry Hytale alebo Hytale. Povedzte si to ako chcete. Ja som sa na túto hru ale že extrémne tešil, pretože už ma v poslednej dobe tak trošku hneval Minecraft tým, že sa nejak moc neposúval a tak. A dúfam, že touto hrou zase príde to, že Minecraft proste ožije a začne trošku viac konkurovať tejto hre, aj keď táto hra nie je úplný Minecraft a zase, chápete. Táto hra vlastne nemala vôbec jednu dobu výjsť, pretože boli tam nejaké problémy z Riot a tak. A ja už som sa bál, že fakt nevíde, pretože som sa brutálne tešil a je tu. Je tá hra tu a ja sa brutálne teším, hneď som si ju proste kúpil, nie som ten človek, ktorý si proste kúpil len tak hru, ale teraz som urobil výnimku a hneď som si ju išiel kúpiť, pretože som sa na ňu fakt tešil a bez nejakých zbytočných rečí poďme rovno do hry. Takže ako vidíte, nachádzame sa práve v menu tejto hry, ja už som si trošku vytvoril ten charakter, nie je to nič zložité, my avatar. Tu si vlastne navolíte všetko, čo chcete. Ja som si dal plešinku, pretože za normálnych okolností vlasy nemám, ale tento rok som si povedal, že nový rok, nový ja, vyskúšame to. Mám tu svoju bradu, hej, a tak. Dal som si monokel, pretože mne sa monokle strašne páči a dal som si proste takýto ten outfit, ale zároveň som to vymaxoval s tým, že aby to vyzeralo tak nejak prírodnejšie a za mňa look totálne 10/10 a brutálne sa mi páči už len toto oproti Minecraftu, že vieš si tu customnúť, proste nepotrebuješ žiadne skiny, vieš si tu proste customnúť skin akokoľvek chceš, dajme tomu akokoľvek a máte tu proste na výber oblečenia, tá klasika, hej, ako keď si vytvárate postavu úplne v každej inej hre. Ja už som si tu skúšal pred 10 hodinami, kedy som si kúpil tú hru, vlastne, že ako asi to funguje, hral som to asi 5 minút, takže aj tak stále neviem, takže sa budeme učiť spolu a to sa vyplatí. Dobre, takže vytvoríme nový svet, dáme exploration, let's play svet, tak. A všimol som si vlastne, že už oproti Minecraftu je ďalšia vec rozdielna tá, že tu si viete vlastne vypnúť PvPčko, fall damage, viete si nastaviť rýchlosť vlastne toho, ako vám má ísť proste deň. Ja si to dám na 1,5, pretože mi to príde strašne dlhé proste tá noc. Nejak sa mi to začalo sekať. OK. A hneď som späť. Dáme play. Čo sa mi to seká? Prečo sa mi to seká? Doteraz sa mi to vôbec nesekalo a včera sa mi to tiež nesekalo. No nič nevadí, vyskúšame. Uvidíme, či to bude robiť aj v hre priamo. Keď tak sa skúsim pohrať trošku s nastaveniami a One eternity later. takže vlastne objavíte sa tu, je to v podstate taký váš prvotný spawn, dokiaľ si neurobíte teda posiel alebo tak, toto som ja som fešák momentálne, viete hrať v tejto third person, ktorá je úplne super, oproti Minecraftu je fakt o dosť lepšia. Ale keďže ja som zvyknutý na Minecraft proste v tomto, tak to budeme hrať takto. Ešte som nezistil úplne, že čo ako sa presne robí, popravde, pretože som to fakt hral asi 5 minút, ako som to zapol a od toto bude podľa mňa možno lepšie, ja neviem. Ideme, nakopeme si nejaké kamienky, nejaké klacky, takto. No, ale fakt akože pozrite sa na tie textúry proste, na ten, to je tak pekné, to je tak, bože. Hneď je proste shaders, to nepotrebujete proste nič inštalovať. Dokonca je tu trikapitátor automaticky už priamo proste v hre, čož je úplne bomba a hneď by som proste to dal ako Game of the Year proste, pretože, to som si aj nevšimol. OK, hneď na prvú šupu som dostal nejakú čestku, bomba. Čo je toto? Maze. Dobre. Je cute. Bože môj. OK, dobre. Tak, to je tam ísť takto.
Nejaké kamienky si poďme nazbierať. Popravde absolútne neviem, ako mám začať a čo mám, či mám urobiť niečo na začiatok alebo nie. Keď tak mi to potom napíšte dole do komentárov, pretože toto je fakt úplne totálne prvá vec, čo som proste urobil. Pozeral som asi 5 minút video od Nakashiho a to bolo všetko, takže absolútne netuším, čo mám robiť. Ten maze je strašne pomalý. Dobre, zvládli sme to, OK. No, nebudem klamať, celkom som si cvrkol do gatí. Oho, oni sú vonku normálne takto cez deň. OK. Ja neviem, odkiaľ som teraz prišiel, ani nič, pretože som z toho tak nadšený, že tu pobehujem. No. OK. Takto random tu rastú víty. Cool. OK, dobre. Nikdy som nejak nerobil let's play. Raz som to skúšal s mojím známym dávnym kamarátom Meteorazom. Hrali sme nejaké proste minigames na Minecrafte proste ešte pár rokov späť. Potom som to párkrát skúšal, nikdy som to nakoniec nevydal nič, pretože som si hovoril, že nejak vám nemám čo predať, ale keď vyšla táto hra, som si povedal, že to proste musím natáčať, aj keby to nikto nesledoval. Aha, dobre, to som sa vrátil naspäť. A teda, keď pojem takto rovno, skúsim ísť. Zajaček s rohmi, OK, dobre. Ďalšie vlastne, čo som si všimol včera, čo je úplne cool totálne, že vy viete proste takto vyliezť niekde. Tuším, že to je nejaké 3 bloky alebo koľko, pretože včera som to skúšal a to je bomba totálna. Dobre, mal by som aj nejaké kamene nazbierať, že? O tom je vlastne aj Minecraft. Absolútne netuším, kam idem. Čo tam je nejaká chajda? Ježiš, škoda, že sa nedá približovať, pretože toto... No, C-čkom nepriblížim. Tak. Viem, že on došiel do nejakého mestečka, alebo do niečoho, kde sa tam dostal nejakým portálom. No. Ježi. Hej. Jak si ma mohol hitnúť od... Oho, chajda. Bude tu niečo zaujímavé, keď pôjdem dole vôbec? Pretože tu teraz neviem, to musí mať prázdnu ruku. A dobre, tak hneď minus 1 bod pre Chrabromil. A ďalšia chajda, že by som mal na bývanie hneď nejaké miesto. Dík, ratatuj. A toľko k mojim skillom v PvPčku alebo PvEčku. Ja som v Minecrafte hral väčšinou staviteľské hry, alebo som proste stával, takže... Tak jak som vravel, vlastne spávnite sa tu zase a teraz absolútne netuším kde to bolo, kam mám ísť. Prišiel som o nejaké veci, ale je super, že som neprišiel o všetko aspoň. Skúsime sa dostať na to miesto, keď sa tam náhodou dostanem, tak sa vám hneď ozvem. Takže som späť, nenašiel som zatiaľ svoje veci, ale vidím tuto niečo, asi som mal ísť tým smerom, ale tam sa ešte zastavím. No, takže tu som našiel niečo, tak sa tam ideme pozrieť, snáď nezomieme. Ale to si zvykajte, ja budem v tejto hre asi zomierať non-stop, pretože je to trošku iné PvPčko. To sú nejakí, čo sú to? Orkovia? Také majú cool meče. Dobre, idem tam. Dobre. Asi na to kašľam. Nedá sa tu dať nejaký waypoint alebo niečo, že sa sem vrátim. Dobre, máme niečo jesť? Máme, dobre. Poďme jesť. To je super, proste tá animácia, že jete úplne bomba. Ježiš, ja som tak strašne nadšený z tejto hry proste, lebo fakt odkedy som zaregistroval, že má výjsť a odkedy proste som videl, že má výjsť, nemá výjsť, niečo sa pokazilo, má výjsť, tak som bol úplne taký, že no dobre. A to je asi ono tam, že? Niekde. Trošku brutality, ale chcel som vyskúšať aj túto variantu. Či to ide jak v Minecrafte. Koľko si mala životov? Pre boha, však som ťa udieral proste rukami a ešte som ťa udrel mazom. Koľko? Neviem, či toto má byť bug nejaký alebo čo. Ježiš, ja tak neznášam dážď v Minecrafte. A tuto to asi nebude nejak inak. Tu som šiel, že? Áno, tu som šiel. Hýdol som sa. Tu vlastne potom, keď si všimnete dole v rohu, tak vám nabieha vlastne, ako sa uzdravujete a tak. Čo je super tiež, že viete proste koľko tam čo a ako dlho vlastne vás to bude healovať. Je to bizón?
Dobre hovorím, je to bizón? Do vás sa nejdem púšťať zatiaľ. A tu ste, že niekde boli. Áno, mám tu veci, yes. A teraz utekajme preč, lebo nechcem zase zomrieť teraz. A ja si myslím, že pre túto prvú časť asi úplne bohato bude stačiť, keď takto vyjdem niekam hore. Takto pri slniečku. Ja vám prajem pekný zvyšok dňa. Dúfam, že sa vám táto hra tiež páčila a dúfam, že sa vám páčila aj tak nejak aspoň trošku môj let's play. A jo, majte sa, čau, pri ďalšom videu.